Efektívne promptovanie, praktické príklady 1. Nájdete tu 33 techník s príkladmi pre rôzne odbory činnosti. Opakovanie techník, ktoré sme sa naučili v predchádzajúcich videách. Zadajte si jednotlivé prompty do svojho ChatGPT a skúmajte odpovede. Všetky prompty máte aj na Google Drive. Verím, že vám tieto príklady pomôžu navrhnúť vaše vlastné prompty pre vašu prácu a súkromný život. Toto je posledná časť zo základov práce s AI. Nasledovať budú pokročilé techniky promptovania, rozoberieme si prácu s asistentami, moje modely, projektami, úlohami a ďalšími funkcionalitami, ktoré postupom času prídu. Taktiež sa pozrieme na tvorbu obrázkov, videí a kódu. Pribúdať budú komplexnejšie príklady promptov a využitia z každodenného života. Pod každým videom je link na Google Drive, kde nájdete prehľad kurzu, čo nového pribudlo, a link na Discord, kde vás rada privítam. Je to miesto, kde sa môžete pýtať, dávať pripomienky, nápady a komunikovať medzi sebou.